Október, ružencový i misijný mesiac, mesiac povedomia o strate v tehotenstve. Október je mesiac, ktorý má viacero prívlastkov. Na niektoré z nich sa pozrieme aj v dnešnej relácii Doma je doma s jednoduchým názvom Čo prináša október. Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní tejto relácie. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. V modlitbe sme všetci Božie deti a sme súdržní a držíme spolu. Žltá farba je Ázia. Zelená farba je Afrika. Biela farba, tu sme my. Červená farba Amerika. Modrá, tá je Austrália. Oceánia a Austrália. Sme pokope, držíme sa. A tá páska predstavuje Ducha Svätého, ktorý nás spája. Vedúcou misijného zrnka som ja, ako mama. A pomáha mi veľmi dobre manžel, čiže tiež ako vedúci zrnka. Pozývame všetky deti, ktoré by sa chceli k nám zapojiť, ale to také gro je v našej rodine, kde sa modlíme raz za 2 týždne zrnkový ruženec. Lebo svätý ruženec sa modlíme častejšie, ale keď je zrnkový ruženec, tak vedia, že to bude aj s nejakým pekným obrázkom, aktivitkou. Je to ich detskému srdiečku bližšie. V tomto krátkom vstupe sme si, milí televízni diváci, naznačili prvú tému a to je teda ten misijný október, čo asi všetci už máme tak zapasované, zafixované, že si to pamätáme. No a misijné aktivity nám predstaví náš prvý hosť, ktorým je riaditeľ pápežských misijných diel na Slovensku, otec Ivan Kňaz. Otec Ivan, vitajte. Ďakujem pekne. A s vami bude súvisieť aj naša otázka pre vás, milí televízni diváci. Môžete ju povedať vy. Takže otázka je, že máme tu na stole kešu. Je to vlastne z Afriky, priamo z Toga. A tam sme v kešu dostávali ináč v takýchto fľaškách kešu a veľakrát aj kňazi si ich nalievali na ruku alebo do štamplíkov. Najprv sme mysleli, že je to alkohol, bolo to kešu. Ale teda otázka je, že kde rastie kešu. Áno, a keď nás budete pozorne sledovať, tak sa to dozviete, lebo otec Ivan to povie v dnešnej relácii. Takže kde rastie kešu. Ale poďme späť k tomu teda misijnému mesiacu. Čo pripravujete z pápežských misijných diel, respektíve čo už sa deje, lebo však október je už takmer v polovici. Takže mesiac október je misijný aj preto, lebo slávime 1. októbra svätú Teresku, ktorá je patronka misií a nikdy nebola na misiách. Dožila sa veľmi mladého veku, iba 23 rokov, ale modlila sa za misie, celý svoj život obetovala a preto ju aj pápež Ján Pavol II vyhlásil za patronku misií. Potom je to misijný ruženec, ktorý vlastne slávime ružencovú Pannu Máriu 7. októbra. No a cez tento mesiac ponúkame pre deti rôzne námety na modlitbu ruženca misijného a potom sme 3 také ponuky dali do farnosti aktívne a prvý je kino misijné, že ponúkame filmy, mnohé tie, ktoré aj z TV Luxu. Potom ponúkame námed na 24 hodín pre misie, to je adorácia, a potom ruženec svetla. No a tieto misijné zrnká vlastne tak štartujú svoju činnosť, ktoré sme videli aj pred chvíľkou v tom spote, že je ich na celom Slovensku vyše 550, myslím, tento deň a tieto deti sa modlia. My sa snažíme, aby tá ich modlitba, alebo aj naša pomoc modlitbová mala konkrétne tváre a preto vždy pripravujeme príbehy detí, ktoré vlastne k týmto desiatkom svätého ruženca dávame deťom. A teraz sú to vlastne príbehy detí z Toga, ktoré deťom dávame vlastne a pred každým desiatkom sa modlia. Napríklad toto je za dievčatko Ama, ktorá sa volá, o ktorej si krátko prečítajú, dajú si ju pred seba a desiatok sa modlia, potom ďalší desiatok za ďalšie dieťa a teda tá ich pomoc je konkrétna, modlitbová, že vidia pred sebou konkrétne deti a aj sa o nich dozvedia. Takže v misijných zrnkách sa deti každé 2 týždne stretajú a modlia sa takto ruženec.
Rýchlo si len pripomeňme, čo sú misijné zrnká. Je to malé spoločenstvo detí, ktorí základnou úlohou je každé 2 týždne sa stretnúť a pomodliť sa ruženec, alebo 10, keď sú malé deti a nezvládnu celý ruženec, tak sa modlia za misie. Ale skúsenosťou je, že áno, väčšinou sa nechce modliť, veľakrát ani nám dospelým, nie ešte deťom, ale keď som kedysi organizoval tábory a modlili sme sa ruženec, tak najprv sme mali také, že či sa celý ruženec s nimi modlí, či nie len 10, ale väčšinou tie deti prijali tú modlitbu celého ruženca, je to ani nie celá polhodinka, možno 20 minút a je to aj priestor, kedy sa deti tak upokojí a dá sa to s nimi tvorivo práve cez tieto obrázky alebo cez nejaké, máme napríklad aj taký, že sa rozkladá ruženec alebo si zapália sviečky, tá možnosti, alebo niekde pri kaplnku ísť. Teda je to ruženec, ale vždy nejakým iným spôsobom, ktorým môžu deti vlastne priblížiť si takto tajomstva Ježišovho života. Ako deti reagujú na tieto príbehy konkrétnych? Niektorí sú ich rovesníci vlastne v afrických krajinách. Áno, to vidíme aj tak, keď chodíme teraz do škôl, že veľakrát nás volajú do škôl a aj učitelia niekedy tak povedia, že no pozrite sa deti, ako žijú tam v Afrike a že my ako tu žijeme, ale nie je to také zjednodušenie, skôr je to taká vďačnosť za to, ako tu žijeme a zároveň, že deti si uvedomia, že ich kamaráti, ktorí žijú v Togu alebo v Benine alebo v Malawi, sú takisto deti, ale prežívajú inak život. Napríklad oni radi chodia do školy, pretože tam dostanú jedlo raz do dňa a dostanú aj oblečenie a pre nich je škola teda vzácnou chvíľou, kde sa môžu aj stretnúť. Teda je to taký iný život, ktorý sa deťom na Slovensku snažíme aj sprostredkovať cez tieto príbehy detí. Vedia deti v Afrike, že sa slovenské deti za ne modlia? Áno, vedia, aj im vždy hovoríme, keď tam ideme, lebo vlastne vždy tých 5 detí, ktoré im deťom dávame, tak tie aj navštívime, aj ich odfotíme, aj sa s nimi rozprávame a vždy aj v tých školách hovoríme, že deti na Slovensku sa modlia a potom aj píšeme maily cez misijné dielo detí tej krajiny, že deti na Slovensku sa modlia. A teda pre nás je vlastne tá návšteva krajín veľmi dôležitá, lebo chceme, aby tá naša pomoc, ktorá je teda aj finančná, ale aj modlitbová, mala konkrétnych ľudí. To znamená, navštívime seminaristov, bohoslovcov, alebo navštívime konkrétne aj tieto deti. Aj to kešu, ktoré som spomínal pred chvíľkou, nám darovali novokňazi z Toga, ktorí boli podporovaní zo Slovenska a priniesli nám ich v takejto fľaške, nie je to konkrétne táto fľaška bola väčšia a oni povedali, že sami ich nazbierali na stromoch, teda kešu rastie na stromoch, takých plodoch podobných ako jablká a treba ich vyberať, preto sú aj drahšie, pretože to ťažšie dolujú ako arašidy. Arašidy sú v zemi, rastú, ale kešu rastie na stromoch. Arašidy vlastne ani nie sú orechy, to my len sme si tak nejak zvykli ich tak volať. Aká je odozva celkovo v Afrike, keď niekto z Európy príde? Nemajú taký pocit, že čo vy nám chcete rozprávať, že vy vôbec nepoznáte našu realitu? Stáva sa aj to, že veľakrát tí ľudia cítia, že prídeme tam ako tí, ktorí prichádzame pomôcť. Ale my prichádzame veľakrát s tým pocitom aj vnútorným a úprimne, že my sa chceme učiť od nich. A to je pre nich veľmi povzbudzujúce, lebo to im dodáva také sebavedomie, že nie sme tí, ktorí prichádzame a my sa máme lepšie a sme tí nad nimi, ale keď sme prišli aj do Toga, napríklad sme sa stretli s biskupskou konferenciou s biskupmi, tak oni to dokonca aj potom povedali, že vážia si to, že sme prišli a že chceme sa od nich učiť a že berieme ako rovnocenných partnerov a ale skutočne úprimne sa dá z cirkvi vlastne v tých misijných krajinách učiť ich radosti, ich toho, ako oni prežívajú vieru, živo radostne, ako majú jednoduchý život, že to všetko sú veci, ktoré nás oni sami obohacujú tým spôsobom života. A toto je veľmi dôležité, aj tak ich vnímanie, a to im dodáva aj také sebavedomie. A potom každá návšteva je pre nich vzácna. Napríklad v Togu bol Ján Pavol II, myslím 40 rokov dozadu, presne neviem, ale bolo to niekoľko desaťročí a oni stále na tú návštevu spomínajú, stále spievajú tú pieseň, ktorú si on želal tam spievať. A takisto, keď sme my prišli tam, tak oni pripravia program, oni tú návštevu berú veľmi, veľmi vzácne a tešia sa z toho, že niekto z Európy a zo Slovenska prišiel do ich krajiny. V nedeľu budeme sláviť Svetový deň misií, alebo teda misijnú nedeľu.
Ako sa vy v pápežských misijných dielach chystáte na túto nedeľu, respektíve oslavujete ju nejako špeciálne? Tak ani nie, pracovníci sú doma cez víkend, každý vo svojich farnostiach, ale skôr teraz v tomto období posielame materiály na farnosti, alebo ľudia, ktorí si objednávajú rôzne veci, ktoré súvisia s misiami. Pripravili sme časopis, tak to bolo ešte skôr, pretože bolo treba do tlače ho dať. A práve sa to týka tej krajiny Toga, kde sme aj boli, a aj časopis, ktorý sme pripravili, vlastne je aj tým, že chceme sprostredkovať tú mentalitu ľudí, ako tam žijú, aká je veľká napríklad tá krajina, aké sú tam recepty na jedlo a tak ďalej. A takisto chceme ľuďom sprostredkovať, že sú tam živí ľudia. A toto je taká tvár kampane misijnej nedele. Je to dievčatko Akle, ktorá má 11 rokov a chodí do školy. Vidíme, že akurát je jedlo a má aj tú rovnošatu. Teda pre tie deti v Togu je dôležité jedlo a aj rovnošata, ktoré sú oblečení. Ja som v začiatku také mi to pripadalo, že prečo sú deti všetko rovnako oblečené, ale je to aj kvôli tomu, že nemajú veľakrát šaty. Asi polovička detí vôbec nemá na šaty, takže v týchto šatách napríklad prídu potom aj do kostola, aj na iné príležitosti. Takže misijnou nedeľou vlastne chceme pomáhať a slávi sa vo všetkých farnostiach na celom svete, vo celej katolíckej cirkvi. Kam sa z pápežských misijných diel najbližšie chystáte a prečo? Ideme do Peru, bude to 24. oktobra, teda zanedávno, a je to vlastne aj preto, že sme stále hľadali nejakú krajinu, do ktorej ísť v Latinskej Amerike. Ešte sme tam neboli, alebo nemáme takú spoluprácu. A vždy hľadáme takú menšiu krajinu, aby aj pre nás Slovensko to bola bližšia krajina, a preto v Afrike to bolo Rwanda, Togo a Benin a Malawi. A v Latinskej Amerike sme stále rozmýšľali, akú krajinu. Nakoniec je to väčšia krajina, ale teda inšpirácia prišla aj preto, že tam vlastne bol ako misionár terajší pápež Lev, a bol tu na Slovensku aj môj kolega, riaditeľ pápežských misijných diel Jose, ktorým aj televízia Lux robila rozhovor. Tak preto ideme do Peru, lebo chceme ľuďom sprostredkovať zasa inú mentalitu, inú krajinu, iný kontinent, a je to práve táto krajina. Ten úryvok na úvod, ktorý sme videli, a potom vlastne aj misijné zrnká, o ktorých sme sa rozprávali, zachytáva aj nový dokument, ktorý sa volá Zrnko neba. A my máme také šťastie, že to tak krásne vyšlo, že dnes večer ho budeme v televízii Lux vysielať, tak aj vás, milí televízni diváci, pozývame, aby ste si ho pozreli dnes večer o 21:10. Samozrejme potom budú aj reprízy. Čo presne v tomto dokumente diváci uvidia? Iba také krátke zhrnutie. Tam je to premostenie, ktoré som trošku povedal, že deti zo Slovenska sa modlia za deti v Mozambiku. To bolo vlastne minulý školský rok, teraz začíname s Togom. A boli to deti v Mozambiku, tiež 5 konkrétnych detí, kde vo filme vlastne je naznačený ich príbeh, každého toho dieťaťa, a zároveň je to prelinané alebo také premostenie s deťmi na Slovensku, ktoré sa modlia za tieto deti v Mozambiku. Takže je to akoby taký most medzi Slovenskom a Mozambikom v tej pomoci duchovnej a modlitbovej cez modlitbu svätého Ruženca. No a my máme teda, milí televízni diváci, pripravenú aj krátku ochutnávku z tohto dokumentu. Ďakujem vám, otec Ivan, za to, že ste prišli dnes do televízie. A ja za pozvanie. A nech sa darí teda vám aj misiám. A pozrieme si príbeh Rózy, aby ste sa trošku navnadili na ten večerný dokument. Nech sa páči, tu je. Niektoré deti veľmi trpia a to ma bolí. Nechodia do školy a nemajú nič. Ani rodinu. Veľmi rada by som deťom pomáhala, aby mohli študovať. Chcela by som byť učiteľkou. Niektoré 13-ročné dievčatá, s ktorými sa Róza v našej štvrti kamarátila, začali viesť taký spôsob života, aký sa Róze nepáčil. Preto sa s nimi prestala stretávať. Tie dievčatá sú stále na ulici alebo na diskotéke a už ani nespávajú doma. Róza sa radšej hrá s deťmi, ktoré sú od nej mladšie. Mama sa stará o domácnosť a ja jej každý deň pomáham. Nepomáham jej, pretože by mi rozkazovala. Je to moja slobodná vôľa.
Mám 6 detí, 3 dievčatá a 3 chlapcov. Je to zázrak, že máme stále čo jesť. Slúžim cirkvi ako katechéta a za to nedostávam žiadny plat. Ale Pán Boh sa o nás stará a moja rodina žije a vzmáha sa. Modlím sa za rodinu a za celý svet. Hlavne za ľudí, ktorí trpia. Tiež Boha prosím, aby mi pomohol dokončiť školu a nájsť si prácu, aby som mohla pomáhať svojej rodine. O to Boha prosím a za všetko mu ďakujem. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.